Takže čaute ľudia, tu je Hydro Video Games a vítajte u môjho prvého videa, prvého unboxingu, tak to poviem. Tento unboxing je na značku Manhattan Notebook Computer Cooler. Je to vlastne podložka chladiaca pre notebooky. Ja už som ju rozbeľovala, vidíte, tuto, tam bol jeden takýto pasík a nebude to úplne stabilné natočenie, proste tam bol takýto pasík a tak. No tak tam bol pasík, potom tam bol tento návod, to už mi netreba. A čo sa, no proste povedal som, že som zmenil, že to chladiaca podložka pod notebook. Vidíte, tuto, je to na USB konektor, cooling fan a je to aj s proste počítačmi a Macom kompatibilné, takže tak. To si tak nejako, tam je USBčkový, no a my sa prejdeme na rozbaľovanie, no. No, takže môžeme rozbaľovať, je to nemoc statív a nahrám to na telefóne, takže tak, že to bude takto, no. Otvára sa to veľmi jednoducho, stačí prerezať proste tú solarinku, ktorú som vám predtým ukazovala. Som to už rozbaľovala, takže to nájdete v lepšom stave. To otvorím, počkať. Takže vybral som to, je to v nejakej takejto podobe, samozrejme, že ten USB kábel proste budete mať stočený v tom. Takže ja som to predtým, ako som povedal, stačal dizajn, je celkom pekný, vidíte, tu je takto, tu je spodná strana, tu vidíte, tu sú také peny, aby sa vám to proste nešmykalo a tak ďalej. Takže je to dobré, to chráni proti dreniu s počítačom, keby niečo, a tuto zo spodu je to nechránené, ale to, čo máte pod počítačom, tak to si dávajte pozor. Neosvajchne vám to prsty, keď do toho vložíte a bude to zapnuté, ide to po vode, takže tak. No, a my sa môžeme vrhnúť na ďalšiu časť, tretiu, a to je vlastne, ako to rozložiť. Takže tretia časť, rozloženie, je to úplne jednoduché, tak si to proste povysúvate. To. Ja to povysúvam a potom vám dám vedieť. Takže takto to vyzerá vysunuté. Tu je USB konektor a my sa vrhneme už na použitie. Takže najprv si to dáme pod komp. Komp pôjde na bok. Tu pôjde ložka. Pod ložku si to dáte, tento kábel si vlastne dáte tak, že vám to takto nezaviazal. Dávajte si ho pod tú ložku, pretože tam je ďalší a to by bol potom zle. Takže si to dáte takto. Na to notebook. Tak, prepáčte, teraz sa video to zrušilo, neviem prečo a nejak som klikol vlastne, že na zrušenie a tak. Takže vracame sa, tu sme to dali pod to. Takto a zapojíte si to do proste toho USB. No, takto, naopak. Takto. A máme to zapojené. Jediná toho nevýhoda je, že keď píšete, no tak sa vám to môže občas omínať, ale to je podľa toho, ako si tú podložku proste tam nasadíte. Ja ju mám teraz, myslím, veľmi na túto stranu, keď to dáte do stredu, tak to bude celkom pohode. A zase vidíte, neprehýna sa, až keď to plútko zatlačíte. Takže tak, ďalej o testovanie. Čiže toto je môj kompol, zapneme ho. Tak, a počkáme, že sa všetko zapne. OK, takže toto teraz nie je podstatné. Ideme na tú vlastne podložku. Takže vidíte, chladí to. Je to, ako to má ísť. Ide. Takto. Z druhej strany je to takto. Nič vám nestáte, keď do toho dáte prsty, proste nič vám nemôže stať, pretože to je úplne super, pozrite. Nie je to až také silné, ale chladí to výborne. Takže tak, to je všetko asi z dnešného unboxingu. Je to úplne super, môžem vám to doporučiť. Tak v popise máte odkaz na kúpenie tejto úžasnej chladiacej. Ja som to kúpil originál v obchode, v Experte vlastne, ale ja vám tam na to opäť link a keď máte niekde v meste Expert, tak choďte sa pozrieť a možno vám to dohodia. Takže toto asi všetko z dnešného unboxingu. Všetko, čo som k tomu chcel povedať, som už vám povedal a to je všetko. Takže čaute.